hope you've had a pleasant experience, and we look forward to welcoming you again on another United flight. Thank you, and have a fabulous day. Haha, to je krása. Konečne New York. Tam bude tá čokoláda. Ale prečo by som si ju kupoval, keď môžem ukradnúť recept na najlepšiu čokoládu? A kde? Predsa v továrni na čokoládu. Haha. Haló, kde je tu čokoládová továreň? What is this? Chocolate Factory? Huh? What? The Wonka Chocolate Factory. Ah, the Wonka Chocolate Factory is there. Wonka Chocolate Factory. Wonka, mami, z Wonka? Yeah, Wonka. Start spreading the news. I'm leaving today. I want to be a part of it. New York, New York. These vagabond shoes are longing to stray. Fly through the very heart of it. New York, New York. I want to wake up in a city that doesn't sleep. Trezore musí byť schovaný ten recept. Hej, stoj, tu polícia. Stoj. Už mama. Reštaurácia, skúsim sa do nej schovať. Stoj, chytím ťa. Preboha, čo sa to deje v tej reštaurácii? Tu sa mu musím niekde schovať. Stoj, už mama. Zatýkam ťa. A teraz pôjdeš pred súd. Veď vyzerá úplne ako ja. To sa mi asi len zdá. Obžalovaný Bob Zubný. Veď má aj priezvisko ako ja. 4. stolička vľavo hore. Postavte sa. Veď to je môj stratený brat. Ja si odpadnem. Ticho v súdnej sieni. Bob Zubný bol obžalovaný z vraždy 3 ľudí vo vlaku a z pokusu o lúpež receptu na najlepšiu čokoládu. Preto pôjde do väzenia na doživotie. Súd sa skončil. Čau, brácho. Čo? Viem, že máš rád čokoládu, tak som ti jednu priniesol. Ó, čokoláda. A je v nej niečo navyše.